Aj to je pohoda, kámo. Pozerám sa na nejaký seriál sprostý, ale už ma to nebaví do riti. Asi si idem zahrať na plejku. Oj. Lebo ešte poumývam riady. Tak. Prečo tam máte koňa? Takže musíme vás vystěhovat. Prečo? Vy jste ho nezaplatil nájem. Ja som neplatil nájem. A za to dostanete pokutu. Spíš vyhodou v báku. Nie, prečo? Ale ja som akurát umýval riady, ty Pleshinger. Já vám říkám, že vypadněte. Au. Dobre, ja idem preč. Kama, fakt neviem, čo mám robiť. Už pár dní som tu bezďak. Zobrali mi aj masku a som hrozne nešťastný, pretože nemám si ani nič kúpiť, nemám nič. Maximálne len tu bývam. Nemám ani spacák, ani nič nemám proste. A tu je ešte bunker, ale tam nemôžem ísť, lebo to patrí vláde, proste prezidentovi. Takže musím byť tuto za obchodom, kde si prídu takto z obchodu a tu si fajčia. Ale aspoň mám nejaké trochu peniaze, tak idem si aspoň do obchodu niečo kúpiť, nejaký kebab alebo hamburger alebo niečo si idem kúpiť. Ja už ma nebaví byť bezdomovcom, však som mal dobrý život. Tu sú na zemi peniaze, to si zoberiem. Mám peniaze, no. Pane? No. Dobrý deň. No, ja nemám jídlo a môžem vám dať tieto peniaze, tak čakajte, tak. No, tu máte, teda. No, tak a ja si idem niečo kúpiť, dobrý deň. Aj keď tam nikto není. Tak, ešte zoberiem vodu. Tak, dobré. Voda mi stačí a zoberiem si toto pizzu. Pizzu si zoberiem. Tak, toto napípam. Tak. Dobre, naskladám si do sačku a môžem ísť. A to bol sociálny experiment. Čo? Jaký sociálny experiment? No, že tady máte 100 mega. Čo? 100 mega? To si robíte zo mňa srandu. Čo? A jak sa... Ja som boháč. No. Tak toto pekne skončilo, takže sa zo mňa stal krásny miliardár. Mám ešte žltý stôl a mám proste celkovo nádherný barák. Mám ešte vám musím jednu vec ukázať. Ja mám basketbalové ihrisko a kedykoľvek si to môžem zmeniť a je to napríklad aj funhouse. Keď budem mať detičky, tak si tu môžem toto poskakať, ale ja zatiaľ mám radšej basketbal. Takže
Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a čau.